No a ako sa k nám môžeš pridať? Stačí sa zaregistrovať s registračným balíkom v hodnote $999, čo je jednorazový poplatok, a tak dostaneš prístup na 3 obchodné smery, v rámci ktorých vlastne dostaneš SageMaster, čo je platforma, ktorá využíva tú umelú inteligenciu a obchoduje za teba podľa tvojich nastavení, prístup k aplikáciám, kde vlastne dokážeš kopírovať nápady od profesionálnych obchodníkov, takisto dostaneš moju podporu, tímovú podporu, dostaneš prístup na rôzne online hodiny, ktoré vieš využívať následne aj na otázky, možnosť zúčastňovať sa rôznych offline podujatí, ktoré organizujeme rôzne po Slovensku alebo Čechách. Dostaneš mentoring a leadership od ľudí naozaj úspešných, ktorí už niečo dosiahli. Kladieme tu veľký dôraz aj na osobnostný rozvoj, pretože mindset je základ úspechu, či už čo sa týka tradingu, ale akokoľvek biznisu. Čiže máme aj pravidelné mastermindové hodiny, ktorých sa budeš zúčastňovať. Na toto všetko máš prístupné i hneď po zakúpení tohto balíka a následne sa potom už platí len mesačné školné vo výške $99, čo je ako taký mesačný poplatok. Niečo podobné, ako keď si predstavíš Netflix, kde takisto platíš mesačne za využívanie týchto služieb. Akorát, že tu teda dostávaš úplne inú hodnotu. No a ak máš obavy, že či to zvládneš, či to je pre teba, tak poviem ti k tomu len toľko, že zvládne to aj mamička na materskej. Aj keď táto príležitosť nie je úplne pre každého, tak pointa je, že zvládne to každý, kto naozaj reálne to zvládnutie chce. Toto je podstatné.